Čo je? Ďakujem. Cítim sa ako znovu zrodený. Prečo mi vlastne pomáhaš? Tiež som kedysi dostala šancu, vieš. Neviem teda, či som s ňou dobre naložila, ale chcela by som to posunúť ďalej, niekomu inému pomôcť. Chápeš? Sa budem snažiť, aby som ťa nesklamal. Nemám mobil. Mám ho v kabelke. Marej, nedávaj si dôležité veci do tej puzertašky. Vieš, ako ľahko sa to dá ukradnúť? Dobrý. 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 Á, vy ste ten z basy. Mám tu aj list z probačného. To je v poriadku. My tu máme rade rebelov. Máte to najlepšie vedenie. Videla som to v finále. Prečo ste nešli na Miss Europe? Nič ma do toho nie, prepáčte. A toto prečo? Lebo som sedel? Nie, to nie. Musíme to robiť. Prihlásení si často vymýšľajú svoj vek. To je úplne normálne. Okay. Je falošná. Nehnevajte sa, ale ja vás nemôžem prihlásiť na falošnú občianku. Ale ja inú ako falošnú mať nemôžem. Vy máte ešte nejaký iný zápis v trestnom registri, že? Nemám, ale ja ani neviem, odkiaľ som. Ja si občianku falšujem od 15. A to by som ani nemohol legálne sedieť. Jasné. Máš 25 a chceš to zahrať na nejaký príbeh siroty. To tu ale nechceme. Prosím vás zase. Minulý rok sme tu mali 6 falošných sirot. Mimochodom, to dosť fičí od vašej účasti na Miss Slečná. Dubinská. Dubinská. Každý si myslí, že keď zahrá nejaký srdcervúci príbeh, tak skôr vyhrá. Ale tu farár plakal, chápete, keď sa vyspovedal. Oh, no tak toto ešte nebolo. Je mi ľúto, tak to nie. No dobré, a čo mám teraz robiť? Sme tu celý týždeň, do večera, do 10. Nájdite rodičov, prineste pravý občiansky alebo rodný list. Alebo si ho dajte urobiť na matrike, ak ho nemáte. Ďakujeme.